Teraz si ukážeme, ako sa správne filetuje, čistí sa losos, sťahuje sa koža a pripravuje sa filet. Toto je lososový filet, ktorý obsahuje šupiny. Ak potrebujeme lososa so šupinami, s kožou, to znamená, šupiny dávame dole, takýmto spôsobom sťahujeme dole šupiny, škrábaním. Ak nepotrebujeme, tak vlastne celá koža sa dáva, sťahuje so šupinami dole. Sú dva spôsoby, ako si môžeme dať dole šupiny. Jedna je, že si narežeme a pomaly sťahujeme kompletne celú kožu rezaním, alebo si otočíme, zoberieme nôž, narežeme za špičkou. Tesne ku koži, chytíme a vlastne ťaháme jednou rukou ťaháme. Takto očistenú kožu môžeme nechať na vývar a filetu musíme opracovať. Všetko toto hnedé mäso vlastne je tmavšie mäso, ktoré niektorí dávajú dole, hlavne keď sa robí lososový tatarák. Aby malo byť len čisté oranžové mäso. Klasicky sa to obrezáva. Dole. Toto všetko, tieto biele, to je vlastne ešte koža, to znamená, to by malo byť úplne zrezané dole. Tak sa vlastne pomaličky dávame dole, len to hnedé mäso. Ďalej si ukážeme, ak máme pripravenú filetu, odrežeme časť pod brucha, to je vlastne masné, zarežeme si tento spis od hlavy a obrežeme si časti chvosta. Takto pripravený filet máme pripravený na rezanie jednotlivých častí steakov. Buď sú malé, veľké, najväčšie polky, alebo vlastne použijeme celý tento filet. Ak necháme kožu, tak ho grillujeme tak, aby bola kožou položená na grill. Všetko.